Môj dnešný variac je človek, ktorému to cvála a lieta zároveň. On má totiž pravdepodobne lietacieho koňa. Môj dnešný variac je Jozef, ahoj. Ahoj, Andrej. Máš lietacieho koňa? Pegasa? Pegasa nie, ale ten koň, ktorý ja mám, má v sebe veľa koní. A to nehovoríme teraz o štvorkolesových automobilových... Bavíme sa o lietaní a lietadlách. O lietadlách? Ty si pilot. Ale zároveň máš aj licenciu na jazdenie na koni. Wow. Tak sa to volá? Podarilo sa mi ju spraviť a som strašne hrdý na to, že ju mám. Ako sa to volá tá licencia? Licencia jazdca. Čo budeš dnes variť? Budem variť kura na kole. Ja nejakú kolu, ako všeobecne bublinkový nápoj s kofeínom vnútri, pochopil som. Budeme robiť kura na kole a tu sú ingrediencie. Na prípravu kuraťa na kole potrebujeme celé kura, 500 ml kolového nápoja, marhuľový džem, worcesterovú omáčku a soľ. Ingrediencie máme rozdané. Čo je prvý krok? Kura musíme samozrejme nasoliť a potom ho potrebujeme worcesterovou omáčkou. Si dlhšie pilotom alebo si dlhšie jazdcom? Ja lietam celý život a jazdcom som sa stal prednedávnom, keď poviem nejaký rok a pol, možno 2, úplne náhodou. Takže môj koníček pôvodný, potom neskôr moje povolanie učiteľské a teraz aj terajšie povolenie, všetko súvisí s lietaním, ale je letectvo. A tvoj koníček je tvoj kôň. Hej, teraz tak môžem povedať. Ja som sa vždy na prácu tešil. Určite. Vždy do práce, toto je taká... Najmä keď príde nejaká trúba Jerichova, ktorú tam učíš lietať a nevie o tom nič. Väčšia pravdepodobnosť je, že pristanete skôr ako vzlietnete. Teraz si myslím, že niekedy je ťažšie naučiť sa niekoho jazdiť na koni ako lietať, pretože veľa ľudí k nám došlo aj do leteckej školy, že prišli chcem sa naučiť lietať a naučili sme ich. Kdežto ten kôň, to je trošku iný rozdiel medzi koňom a lietadlom. Vieš, aký ja tu len tak napadol ako... No, to je iné správne. Základný rozdiel medzi koňom a lietadlom je v tom, že kôň nelieta. Ale lieta. Áno. My sme mal vidieť, keď tu bol sa rozbehne? Ale lieta. Áno, lieta. Aj ten, čo je hore, lieta, jasné. Lieta na tom koni. Lieta na tom koni. Tak v tom prípade... A niekedy sa ti to zdá, že letíš strašne. Základný rozdiel je ten, že tomu lietadlu nemusíš vysvetľovať, že by si chcel ísť doľava a že už naozaj je veľa hodín a mal by si sa vrátiť. Stačí zatlačiť nejakú páčku. Pri koníkovi zatlačať páčky asi sa nedá. To lietadlo, vieš, keď dáš páku alebo barany, alebo podľa toho, aké máš lietadla, hej, dáš doprava, to lietadlo ide doprava. Hej. Doľava, hore potiaľ hore. Ešte to, keď dáš koňovi, si myslíš, že chceš doprava, chceš im, on pôjde kam on chce, dokedy, to samozrejme človek nevie. Na to ináč viem poradiť začiatočníkom, koníčkárom, keď chcete ísť doprava, choďte radšej doľava, až vtedy koň pôjde doprava. On totiž väčšinou robí protipohyby. Všetci tak jazdia. Na dostieho sa tak jazdí, na parkúre sa tak jazdí. Ty tu poznáš, počúvaj. Máme navorčestrované a nasolené kura. Počkáme, kým worcesterová omáčka zaschne. Lekvár. Marhulový lekvár. Len chýbajú mi tam zase také kúsky tých marhul, ktoré by tu mali byť, aby to malo taký trošku ten... Ho dlho varili tento marhulový lekvár, ale dá sa nakrájať živá marhula do toho. Aha. A vtedy by tam zaznela. Myslím si, že aj takto to bude dobré. Aby bolo pečené kura krásne šťavnaté, potrieme ho pol hodinu pred pečením vaječným bielkom. Máš si svojho obľúbeného koňa, alebo je to vlastne jedno, či je šedý, červený, modrý alebo zelený? Nie, ja mám svoju lásku, samozrejme, koníka, ktorý zo začiatku tiež si robil, presne ako hovoríš, ja doľava, alebo snažil som sa, tlačil som to všetko, celé telo, ne, on išiel inde, pretože on je chytrý, on vie, koho má hore, hej, čím ďalej človek je tu a sa učí, samozrejme, tu sú takisto inštruktori, ako my sme učili kedysi, tak som si to porovnával, že je to veľmi rozlišné. Čo som videl väčšinou teda inštruktorov letectva a inštruktorov, ktorí jazdia na koni alebo učia na koni, tak je tam zásadný rozdiel v tom, že inštruktori letectva sú takí starší páni škarečieho vzhľadu. To neho, ty si svetla výnimka. Ale zase inštruktori, ktorí učia na koňoch, tak sú väčšinou dievčatá mladšieho razenia a väčšinou sú to kočky. Hej, teraz tak môžem povedať. Čiže pokiaľ by som sa mal orientovať podľa tohto, tak radšej by som sa naučil jazdiť na koni, ako lietať. Ja vidím, že ty si bol tuším na škole a ja aj medzi tými konmi, takže áno, je to rozdiel, je to rozdiel. Že ich pozdravujeme teraz. Toto je skôr taký recept, ktorý treba si pripraviť dopredu.
Pripraviť dopredu, ale to je skôr také rozprávacie. Tak áno, však. Naša relácia ináč o varení a o rozprávaní. Takéto kuchárske umenie spočíva snad v tom srdcu takom cítení. Akože máme to radi. Kuchárske umenie hlavne spočíva v tom, že keď je človek hladný, zje všetko. A vtedy je kuchár veľký umelec, keď má hladných zákazníkov. Keď už hovoríme o koňoch, kôň je slovíčko do verného diváka. Zapíšte si ho, lebo keď ich budete mať 5, môžete získať fantastický Fit Cook, čo je multifunkčné varné zariadenie. No a vráťme sa teraz k tomu receptu, pri ktorom sa dobre rozpráva. Čakáme teraz. Toto pôvodne by mala byť janská misa, do ktorého sa to robí. My to, kura, pekne krásne takto prenesieme sem. Áno. To je janskej mise. Preletí to, kura. To je posledný let kuraťa. Teraz nalejeme, pokiaľ sa nepodarí to nám naliať na seba. Áno. Nalejeme... Kolu. Koľko koli? Malo by to byť na spodu taký 1,5 cm. Donesem šubleru? Tak ale my vidíme. Vidíme, jasné, že vidíme, je to zatiaľ centimeter. A už to vrie. Už to vrie, čiže 1,2 mm, trošku dole. Vlastne s tým nemusíte ísť ani do rúry, lebo v momente, keď tam nalejete tie bublinky, tak okolo to bublinkuje, môžeme teda definovať toto, že to vrie. Pôjdeme s tým teraz do rúry. Čo urobí tá kola v tej zapekacej nádobe, to ani nechcem tušiť, ale som na to veľmi zvedavý. Ideme s tým teda do rúry. Na koľko stupňov? Na to, koľko sa varí kura. No to ja viem. Tam je také koliečka, tam je kura nakreslené. Kura, aha! Vy, ktorí nemáte nakreslené kura, bude stačiť 180 stupňov. Dáte to donútra. Koľko minút to tam bude? Do tej hodinky. Keď vám to odtiaľ vysychá, tak sa to dolieva tou kolou? A hlavne, počas toho to pekne polievame. Tou kolou. Tou kolou. Ideme s tým teda do rúry, keď to budeme mať upečené, vyberieme to a budeme to degustovať. Kura na kole pripravíme nasledujúco. Celé kura osolíme, potrieme worcesterovou omáčkou a necháme zaschnúť. Potom ho natrieme marhuľovým džemom. Kura uložíme do jenskej misy a zalejeme kolovým nápojom. Pečieme hodinu. Ako prílohu podávame ryžu. Pri servírovaní polejeme kura a ryžu výpekom, v ktorom sa kura pieklo. Dobrú chuť. Tak, kde začneme? Takže to takto nejako rozporcujú, ono sa na to používajú tie väčšie nože, ale... Takže stehinko alebo krídilko? Tak čo máš radšej? Mne to je fuk. Dobrú chuť. Zaujímavé. Čo hovoríš? No tak je to iné, samozrejme. Tak je iné jazdiť na koni a iné lietať, kamaráde. No to určite. Ale môžem ti povedať, že človek v tom naozaj, myslím, v tom jazdení na koni nachádza niečo úplne iné. Je tam fakt kus prírody, kus toho krásneho, toho porozumenia k tomu zvieraťu a zase ale ísť na koni, dajme tomu do Ríma, to by trvalo troška dlhšie. Čo sme si kedysi vysniávali ako Vinetu, čo to na tak. To funguje, hej? To funguje úplne. V tom lietadlu je to všetko premechanizované, máme počítať a toto, čo máme doma, kdežto tuto, to nemôžem dať, že tlačítko doprava, tlačítko doľava. No, najlepšia romantika na koni sa dá zažiť s nejakou zaujímavou, krásnou letuškou. To ma nenapadlo. No vidíš, tak som ti otvoril nové dimenzie. Jozef, každý, kto u nás varí, dostáva od nášho partnera darček. Aby teda bolo jasné, že si to malo, varí vám to, tak troška je to od nášho partnera, ktorým je Tescoma. Hej. Ja ti ďakujem veľmi pekne, že si nám navaril. Ešte to troška tu rozmažem, tak. Niekedy na budúce ahoj. Ahoj. A príďte zalietať alebo zajazdiť. Keďže som ťa spoznal, radšej zajazdiť. Ale nie, možno, že by som si aj zalietal. Skúmal som, že koľko to stojí a je to relatívne drahé. I keď človek nikdy nevie, možno, že na 50-ku všetky moje vnúčatá to zaplatia.